Dobrý deň, milí diváci, vitajte pri sledovaní tlačovej besedy Národného divadla Košice. Dnešnou témou je premiéra činohernej inscenácie Dobrodružstvo pri Obžinkoch. Informovať budú Ondrej Šot, generálny riaditeľ Národného divadla Košice, Alena Ďuránová, riaditeľka činohry, Adriana Totíková, réžia, Peter Himič, dramaturgia a úprava, Martin Husovský, hudba a herci Janka Balková, Ivan Krúpa a Filip Pavúk. O úvodné slovo teraz poprosím generálneho riaditeľa Národného divadla Košice Ondreja Šota. Dámy a páni, som veľmi šťastný, že nejako sa nám spoločným úsilím podarilo dostať na dosky Národného divadla slovenskú klasiku, na ktorej som ja vyrastol ako študent. Som veľmi rád, že to dielo to budeme mať a som veľmi šťastný autorskému týmu, ktorý sa na tom podielal. Veľmi im to želám, veľa divákov. Želám im z tej ťažkej práce odovzdanú takú vnútornú katarziu šťastia na divadelných doskách všetkých a prajem vám veľkú, by som povedal, radosť. A hlavne režisérke Adriane ďakujem za ten veľký prínos umelecký hercom, dramaturgom, riaditeľom. Myslím si, že každý sa k tomu vyjadrí osobne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, prajem všetkým príjemný dobrý deň, milí diváci. Činohra v piatok odpremieruje slovenskú klasiku od Jana Palárika Dobrodružstvo pri Obžinkoch. Ja ako riaditeľka činohry som presvedčená, že slovenská klasika má svoje miesto v repertoári činohry Národného divadla Košice, preto som šťastná, že sa tak stane v piatok. Všetci túto inscenáciu poznáme veľmi dobre. My sme ju posunuli časovo aj lokačne, má to svoje dôvody a svoje opodstatnenie, o ktorom bližšie už poinformuje dramaturg Peter Himič, ktorý pre nás urobil úpravu tejto inscenácie spolu s pani režisérkou Adrianou Totíkovou. Cieľom tejto inscenácie, jedným z cieľov je priniesť divákom veselú, jednoduchú inscenáciu, aby odchádzali z nášho divadla spokojní, šťastní, usmiatí a s dobrým pocitom, aby si oddychli. To je jeden cieľ. A druhý cieľ tejto inscenácie je priniesť a poukázať na témy veľmi dôležité a veľmi aktuálne. A ja si dovolím povedať, že je tu dôležitosť potreby poukázať na zmierenie a toleranciu. To sú také nádherné slová, ktoré vždy robili problém, robia a vždy budú robiť problém. Je tak veľmi náročné sa dokázať zmieriť a byť tolerantný voči rozdielnym názorom ľuďom v životných situáciách, v spoločenských situáciách. Bez toho to ale nikdy nepôjde. Takže venujeme sa zmiereniu a tolerancii národov, zmiereniu a tolerancii generácií, tolerancii spoločenských vrstiev. V tejto inscenácii všetko dopadne dobre, zmierenie a tolerancia nastanú, láska zvíťazí, nastáva happy end. A ja hovorím ako v rozprávke. Áno? Hneď by mi mohol niekto oponovať a povedať, že aby som nebola naivná, pretože rozprávka nie je reálny život. Súhlasím, absolútne. Hneď na to ale hovorím škoda. A tiež by vlastne v tom reálnom živote čo najviac problémov, ktoré máme, skončili zmierením, láskou a happy endom, ako v rozprávke. Aké by to bolo fajn, aké je to aktuálne. Takže máme nádhernú inscenáciu, už som videla niekoľko skúšok vďaka scéne, ktorú pre nás navrhla Zuzana Havranová, vďaka krásnym kostýmom, ktoré navrhol Andrej Suchanov, úžasnej hudbe od Martina Husovského, úprave Petra Himiča. A to všetko má pod palcom Adriana Totíková ako režisérka, ktorá prišla absolútne pripravená, absolútny profík. Celé skúškové obdobie sa nieslo vo veľmi dobrej atmosfére, z čoho sa teší. Pozvanie prijal aj veľmi talentovaný herec, študent VŠMU, Filip Pavúk, ďakujem mu veľmi pekne za to. A o choreografiu sa postarala Elenka Kolek s Paskou. Veľmi sa teším, že v tejto inscenácii máme aj študentov z konzervatória z Timonovej, teda už je to konzervatórium Petra Dvorského, ktorí sú veľmi šťastní, že dostali možnosť pracovať na profesionálnom javisku a tá energia ide do divákov spolu s nimi, spolu so všetkými mojimi kolegami,
ktorí majú z tejto inscenácie radosť a je tam obrovský herecký vklad. Takže ja držím tejto inscenácii palce a prajem jej čo najviac úspešných repríz a čo najviac spokojných divákov. Ďakujem veľmi pekne. A predávam slovo pani Virsák. Ďakujem, pani riaditeľka. Ja by som dala asi vzhľadom k tomu, aby sme tú hru uviedli do kontextu, dala ešte predtým prednosť pánovi Petrovi Himičovi, autorovi úpravy a dramaturgovi našej inscenácie. Ďakujem veľmi pekne. Slovenská klasika je dlhšiu dobu v hľadačiku, alebo bola dlhšiu dobu v hľadačiku dramaturgie. To znamená, že to nie je nejaká výsledok nejakého krátkodobého uvažovania, ale naozaj na ploche viacerých mesiacov, dovolím si tvrdiť takých 2 rokov určite. Ale až teraz sa to vlastne podarilo dotiahnuť aj do úspešného konca. To je veľmi dôležitá vec, to znamená, a hovorím to preto, že to hovorí o uvažovaní ako takom smerom k textom, ktoré sa môžu zdať vlastne už istým spôsobom buď prekonané, alebo istým spôsobom starinou. Ono to bývalo v Slovenskom divadle tak, že aj Tajovského hry po roku 1918 sa zdali byť starinou. Sam Tajovský ich veľmi nechcel, aby sa hrali tie jeho predprevratové hry a dnes vieme, čo je ženský zákon, dnes vieme, čo sú státky zmetky a to všetko vďaka dramaturgom a režisérom, ktorí, by som povedal, pochopili alebo vylúpili z toho textu niečo, čo mohlo byť pre tých divákov zaujímavé. Hovorím preto o tom, lebo to sa týka aj Palárikových hier. Už v roku 1955 podľa mňa jeden z najväčších, je ich viac, ale jeden z najväčších znalcov Palárikovho diela, Ladislav Čavojský, napísal v 50. rokoch, že Palárikové hry nemožno hrať tak, ako sú napísané. Pretože sú zaťažené veľmi vysokou mierou epickosti, je tam náhodne napríklad v Dobrodružstve použitý verš, ktorý nemá logiku, kedy je použitý, kedy nie je použitý, prečo je vlastne použitý. A vlastne ten text je naozaj aj takým tým romantizujúcim duchom zaťažený. Nie je preto náhoda, že prvá inscenácia v roku 1933, ktorú robil Borodač, už tá bola upravená. Už tá sa dočkala upraviť, lebo už aj Borodač pochopil, že nie je možné proste to v tom celku hrať. Tá známa, veľmi známa inscenácia televízna, ktorá vlastne veľmi spropagovala, chvála Bohu, tento text, a to je Zacharová inscenácia zo 67. roku, notoricky známa inscenácia, tak si len uvedome, to je 70 minút. Áno, to znamená, aj my, keby sme hrali celý text, hrali by sme ho možno aj 3 hodiny aj vyššie. Ale nejde o dĺžku, ide o to, že proste ten text je nutné upraviť. Tie úpravy sa diali, naposledy v Národnom divadle 2015 Jakub Vota to upravoval, Jano Sládeček mal úpravu, ktorá sa niekoľkokrát hrála. Čiže hovorím to preto, že to nie je nejaká módnosť, že to nie je nejaký výmysel dramaturgický alebo režijný. Jednoducho každá úprava musí sa opierať a vychádzať z režijnej a režijno-dramaturgickej koncepcie. Aj táto úprava sa opierala o spoločné uvažovanie a o ideu, s ktorou prišla režisérka. Pracovalo sa na nej naozaj nie pár týždňov, ale dlhšiu dobu. A to je len ako teda fakt, aby som sa nezamotal, to je fakt, ktorý je veľmi dôležité divákom povedať. Preto aj súčasťou bilténu, ktorý vydávame, bude text tej úpravy. Pretože má to aj ten edukačný zmysel, že študenti, žiaci, ktorí si prečítajú ten text, ktorý je v tlači, tak samozrejme musia aj vidieť a chápať, prečo dochádza k týmto úpravám. My sme posúvali ten príbeh aj časovo, ako povedala pani riaditeľka činohry, asi približne o 30 rokov. Palárik to napísal v 62., 61., 62 to teda vyšlo. A my sme kdesi v 90. rokoch, niekde tam približne, nezväzujeme sa konkrétnym rokom, ale dôležité je to, že je to niekde pred milénium, pred novým storočím, pretože, a myslím, že nechcem, aby sme o všetkom hovorili, ale diváci to určite uvidia a budú to vedieť odsnímať, že to zmierenie, ktoré zdanlivo vyzerá ako zmierenie medzi len stavmi,
alebo medzi len národmi, to sme až tak neakcentovali v našej inscenácii, aj keď je samozrejme prítomné, nedá sa to z toho vyhodiť, ani nie je dôvod to vyhadzovať. Ale pridali sme ešte to zmierenie, alebo akcentovali sme viac zmierenie generačné. A nové storočie bolo storočím, keď nastávalo storočím, je tá mladá generácia, tak ako aj naša generácia pri miléniu, sme mali mnohé predsavzatia o tom, kam sa pohne ten svet, akým spôsobom sa pohne. A vidíme, že on sa vždy pohýňa niekam tam, ako sme si nemysleli, že sa pohne. To je veľmi dôležitý fakt pri tej úprave. No a potom, keď sme to presúvali na východ, konkrétnejšie teda na Zemplín, na Zemplínskú oblasť, opäť to nebola úprava, ktorá by chcela byť módnou. Ano, nenadužívame dialekt východoslovenský. Postavy nehovoria dialektom východoslovenským, len tie zbory, tá mládež, tá dedina, ktorá je tam prítomná, tak tá, samozrejme, piesne a tak ďalej zaznievajú. Sú to originál piesne žatevné z 19. storočia, ktoré zozbieral Pavel Sochaň, ale pred nimi Kolár ešte dávnejšie a tak ďalej. Čiže zopakujem, nie je to vec nejakej módnosti. Jasné, keď postava musí prehovoriť občas, lebo kamufluje, musí prehovoriť dialektom, tak prehovorí. To sú dve také základné poznámky k tej úprave. Čiže posun časový, nie nejaký vymyslený a posun priestorový. Posledný vstup môj, teda posledné vety v tom zmysle, že nie je jednoduché upravovať klasiku slovenskú, ktorá je notoricky známa. Je to vždy veľká, obrovská výzva. Ako to zafunguje, ako to vystavať. To je jeden moment. A druhý moment je ten, že myslím si, ja som o tom presvedčený aj ako divadelný historik, ktorý učí dejiny slovenského divadla, že je tak trošku našou nie povinnosťou, ale veľkou výzvou dokázať, že tieto slovenské hry a tieto klasiky sa môžu overovať inscenačne a javiskovo účinne aj v súčasnej dobe. Že to môže fungovať. A myslím si, ako poznám, dovolím si tvrdiť, dosť dobre Palárika, že my vieme našou inscenáciou dokázať, že základná osnova, ktorú on urobil, ktorú vlastne odkopíroval, on sa k tomu priznáva z poľskej komédie, že vlastne aj dnes môže fungovať. Že to nie je dielo, ktoré by sme mali považovať za nejakú starinu. Nadviažem na Petra, ktorý hovoril naozaj dosť konkrétnosti. Zadanie pre tvorivý tím bolo také, aby sme sa do toho Palárika naozaj ponorili, aby sme sa mu snažili porozumieť aj ako človeku, aj ako autorovi. Pretože veľmi často sa stáva, že sa povie, že dobrodružstvo pri obžinkoch, to poznám. Ale čo vlastne poznáme? To znamená, že základným zadaním bolo naozaj poctivé štúdium nielen textu ako základu, ale reálií a toho, aby sme si dokázali predstaviť, že s čím sa borili ľudia v tých horných úhrách, alebo teda v tom regióne Slovenska v druhej polovici 19. storočia. Pretože to bolo veľmi dynamické obdobie, kedy sa striedala veľká nádej na to, že niečo sa zlepší a budú mať ľudia lepšie podmienky na vzdelanie alebo na fungovanie a potom to boli veľké pády. Takže toto bol taký východzí rámec. S celým tvorivým tímom sme si dali naozaj veľa práce, že sme navštevovali rôzne múzeá, pracovali s archívnymi materiálmi. A to všetko by sa malo pretaviť do našej inscenácie, ktorá verím, že bude po každej zložke plná. Že bude plná dobrého herectva, že ten príbeh je akoby osekaný na kosť a naplnený tou našou víziou, že bude plná kvalitnej hudby, veľmi zaujímavej pohybovej zložky, choreografie, že sú tam neskutočne vizuálne príťažlivé, či už scénografia, alebo kostýmová zložka a že to všetko bude tak trochu moderné. Ale nie moderné v zmysle módne, ako spomenul Peter, že tam dáme nejakú akože prvoplánovú vec, ktorá sa nám zapáči, ale moderné v zmysle, ako by si to asi Palárik predstavil, kebyže to on inscenuje o 30 rokov. Aby sme nejakým spôsobom ten jeho pôvodný zámysel
nepodhodnotili alebo nezahodili. A zároveň to vytvára taký dialog medzi nami, ľuďmi 21. storočia, a toho, s čím sa boríme my, s čím bojujeme my, s čím sa trápime my, čo nás hnevá, kde zlyhávame, a objavovanie teda toho dialogu s tým, že s čím sa borili naši predkovia, čo trápilo ich, čo tešilo ich. Takže to sú tie akoby problém. V pozadí asi počuť našu zvukovú skúšku, takže je jasné, že sa blížime k premiére a overujeme všetko na 100%. To o chvíľu kolega Martin Husovský zrejme okomentuje. Ja by som zdôraznila možno takú pre mňa veľmi zásadnú obsahovú líniu, a to je línia vzdelania na Slovensku, úrovne vzdelania na Slovensku a vzdelávania, pretože v tej túžbe po tom zmierení, o ktorom teda hovorí aj Palárik, je pre mňa zásadné to, že čím viac sa budeme rozvíjať a na sebe pracovať, a to už je možno kontext tej postavy Miluše, tak tým viac budeme mať šancu na hlbší, kvalitnejší a lepší život. Takže to vzdelanie je pre mňa aj ako človeka, ale aj pre mňa ako režisérku dosť zásadné. Čiže ja pozývam všetkých divákov a diváčky do Národného divadla Košice. Verím, že naša inscenácia spolu s mojimi kolegami a kolegyňami zo súboru Činohry, s ktorými spolupracujem už po niekoľkýkrát, prinesie okrem nádeje, možno optimizmu, aj veľa dobrej energie, veľa radosti a toho, že na toho suseda, susedku, človeka, ktorý nám možno až tak nesedí, sa môžeme pozrieť s o niečo väčšou láskavosťou. Bolo už povedané, že o hudbe sa nedá rozprávať, lebo to nebude hudba. Čiže to, čo počujete, to je hudba, ktorú som napísal. A všetko sú to autorské skladby. Čiže áno, vychádzame z pôvodných textov, ktoré som zhudobňoval. A folklór nie je úplne moja domena. O to je to väčšia výzva. A paradoxne to nie je prvá folklórna inscenácia, ktorú som robil. A čo chcem povedať, čo ma veľmi potešilo, že husličkár, ktorý to nahrával, Mišo Brandis, keď nevedel vôbec, čo nahrával, on videl noty a hral a vraví, že počuj, ja už som hral všetky nudovky, ale túto som ešte nehral, ale dosť dobré, je to z ktorého regiónu? A vravím, že to je z regiónu Prešov, Ružova 2, to už nemám. Čiže z regiónu, kde bývam. A aby to nebolo zas tak, že opovrhujeme zdrojmi, to nie je pravda, pretože ja určite mám korene na východe a ten folklór, či chcem, či nechcem, niekde je vo mne a naozaj sme zhudobňovali texty, ktoré boli poctivo a brutálne zhromaždené, čiže ten rešerš bol dlhý a náročný a celé som to vnímal tak, že je to taká podsta tej tradícii, ktorú si naozaj vážime a snažili sme sa to spraviť, ja určite za seba tak na pekno, aby z toho mali ľudia čo najkrajší zážitok. Pri tvorbe tejto inscenácie bola asi najzásadnejšia téma toho zmierenia generácií a pri nej som si vlastne tak spracovávala nejaký svoj názor na svoju generáciu, z ktorej ja pochádzam a vlastne ako najmladšia členka súboru. Bolo to veľmi zaujímavé to sledovať taktiež z tohto spektra. A čo som si uvedomila je, že vlastne keď dochádza k nejakej zmene alebo túžime po nejakej zmene, tak ten základný bod, ktorý nás nejakým spôsobom spája, je presne tá nádej, ktorú pomenovala Adri. A tú nádej veľmi často vkladáme do detí. A vkladáme ju do detí preto, že pri tej výchove sa im snažíme odovzdať všetko, čo sme sa naučili my, čo sme zažili, čo poznáme, čo vieme, že fungovalo a nefungovalo. A častokrát nemáme ten selekt toho, čo už v tejto dobe nefunguje. A myslím si, že aj v tejto inscenácii dochádza k zaujímavému stretu, či už učiteľa Oriešku s mladou grófkou, jeho dcéry Miluši, ktorá vlastne tieto postavy majú rozdielne názory, ale v niečom sa spájajú a spájajú sa vlastne v tej láske k vlasti a k tomu, že bojujú o tú zmenu práve pomocou toho vzdelania
Pretože keď má človek vzdelanie, tak má názor, ktorý na niečom stojí a je pevný, ale to neznamená, že je nemenný. Dobrý deň, ja by som sa chcel v prvom rade poďakovať, že som toto celé dvojmesačné dobrodružstvo mohol zažiť. Ďakujem pani umeleckej šéfke Alene Ďuránovej a takisto pani režisérke Adriane Totikovej. Bola to pre mňa obrovská skúsenosť a stále je a myslím, že to neskončí vlastne až do Berniery, pretože je to obrovská škola herectva. Som veľmi rád, že som sa stretol na javisku s ľuďmi, ktorých som počas štúdia na už spomínanom konzervatóriu sledoval ako divák a je to pre mňa také magické niečo. A druhú vec, ktorú by som veľmi rád povedal, je tá, že som veľmi rád, že práve tento titul je inscenovaný v divadle, pretože v dnešnej dobe, ktorú žijeme, si myslím, že je podstatné, aby sme vyslovili alebo niektorým slovám a významom prinavratili ich pôvodný význam. Častokrát v inscenácii je spomínané národné a to také slovenské a vlastenectvo. A ja ako mladý človek, 23 ročný, pre mňa to má, neviem z akého dôvodu, iba negatívnu konotáciu. Nestihol som zažiť to obdobie, kedy bolo národné a vlastenecké to hrdé. A som veľmi rád a dúfam, že cieľom tejto inscenácie, teda pre mňa, a že sa nám to podarí, aby sme týmto slovám vlastne prinavrátili ten pôvodný a taký ten pravý význam. Bola to vynikajúca, nádherná spolupráca so všetkými to krásnymi mladými ľuďmi, konzervatoristi sú takisto fantastickí, nádherní, geniálne spievajú, tancujú, proste úžasné. A ja som hrozne šťastný, že po tých niekoľkých rokoch temna, do ktorých táto činohra padla v poslednom období, a po všetkých tých depresívnych, mrchavých ťažobách, ktoré sa tu premiérovali, sa konečne dopracovávame k tomu, že robíme aj niečo pre diváka. Strašne ma to baví, strašne sa z toho teším. Vyzerá to jak ten sprofanovaný Fénix, čo sa tak vystrčil hlavu, pritom on hovorí, teraz už pomaly začína tie krídelka a keď sa tak ešte trošku otrase, tak možno sa dostaneme aj k tým nožičkám. Takže ja strašne verím tomu, že košický divák si zaslúži zábavu, zaslúži si dobrú, kvalitnú zábavu. Aj s tým, že aj keď toto predstavenie nesie isté drobné znaky toho edukatívneho, ktoré sa tu spomínalo, napriek tomu to bude jedna krásna, nádherná zábava a diváci budú odchádzať z divadla spokojní. Milí diváci, ja vás srdečne pozývam v piatok 15. novembra a v sobotu 16. novembra na premiéru inscenácie Dobrodružstvo pri Obžinkoch do historickej budovy Národného divadla Košice. Veľmi sa na vás teším.